Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom vlogu číslo 10. Tento vlog bude musieť byť sakra rýchlo, lebo sa ponáhľam a za 10 minút mám vypadnúť z domu. Ale mám dobrú náladu a chcem to nafilmovať teraz. Takže sa hneď dostaneme k veci. Slúbil som vám už v minulosti, že prebereme ženy na vlogu. Už som to 2 vlogy zanedbal a teraz sa k tomu musíme dostať. A musíme sa k tomu dostať. Takže teraz si ukážeme typy žien. Normálna žena. Gogo je taký sexy. Auparková žena. Kokos, dneska som bola nakupovať v Auparku a viete čo? Som si kúpila novú kabelku od Gucci. Bože, Armani ho dneska nemali, ty kokos. A kúpila som si peňaženku za 500 000 eur a nový prsteň. Mužatka. Nandamento! Blondína. Bože, ja som tupá. Týmto nechceme vôbec uraziť blondinky, takže blondinky sú super úžasné, majú radi auta a všetko úžasné, sú úplne úžasné, čiže sú úplne úžasné a nechceme týmto uraziť blondinky, lebo sú úžasné. Blond mužatka. Ok, to je jedno. Keby som mal viacej času, tak vám to znázorním lepšie. No dobre, dosť o ženách. Toto na dneska stačilo. Takže o mojich prázdninách. K meninám som dostal kameň. Našťastie, nie obyčajný kameň. Kameňa mudrcov. Šúter! Toto je ten úžasný magický šúter. Že to zlú energiu saje z počítača, je to feng shui. Som jej na to povedal, že mám iPhone, ktorý má kryštálový displej. Čiže to je výhodnejšie. Môžem z toho volať, SMS-kovať, nahrávať, púšťať videá a má to kryštálový displej. Čiže ma to chráni pred zlým žiarením. Aj iPhony sú feng shui. Čo nemyslím ako reklamu. Vy ste taký 3D? OK, a ešte jedna vec sa stala. Takže dozvedel som sa, že idem do tábora, keď už bol zaplatený. Mama došla, že dobre, ideš do hereckého tábora, už to je zaplatené. Ale ja nechcem ísť! Už to je zaplatené, už nemáš na výber. Takže idem do hereckého tábora. Držte mi palce ľudia, dúfam, že to prežijem. Herci sú blázni, takže dúfam, že to zvládnem. Ale neurčite sa to bude hodiť. Možno Goga v budúcnosti uvidíte v nejakej reklame na šampón. Používajte šampón WD-40. Ešte pre masnejšie vlasy. Ku každému tretiemu šampónu dostanete pračku zdarma. Kto by si ten šampón nekúpil a chcete, aby boli vaše vlasy hebké a krásne, objednajte si WD-40. Díky, že ste si pozreli toto mega rýchle video. Dúfam, že sa vám to páčilo, natočil som to za minút. Počítam aj s tým, že som tu rozstával zelené pozadie a všetko možné. Ak sa vám to aspoň trochu páčilo, podporte lajkom, po prípade odberom, nech vidíte aj ďalšie video. Ušný mas.